Dobré ráno! Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Ježiš, meno nad všetky mená. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Teba, Bože, chválime, my tak hriešne, biedne pleme. Pred Tebou sa koríme, vzývame ťa z prachu zeme. Od večnosti Ty si sám, mocný tvorca, vládca, Pán. 27. november, Kráľ svätých. A spievali pieseň Mojžiša, sluhu Božieho, a pieseň Baránkovu a hovorili: Veľké prepodivné sú Tvoje skutky, Pane, všemohúci Bože. Spravodlivé a pravdivé sú Tvoje cesty, ó Kráľu svätých. Zjavenie 15. kapitola, verš 3. Boh chcel, aby knieža trpiacich na tejto zemi bol sudcom celého sveta. On, ktorý prišiel z nebeských súdov, aby zachránil ľudstvo pred večnou smrťou. On, ktorým muži a ženy pohrdali, ktorého odmietali a na ktorého zosypali všetko opovrhnutie, akého sú ľudské bytosti inšpirované satanom schopné. On, ktorý sa podrobil obžalobe pred pozemským tribunálom a podstúpil potupnú smrť na kríži. On jediný má vyniesť rozsudok odmeny alebo trestu. Ten, ktorý sa tu podrobil utrpeniu a poníženiu kríža, má podľa Božej rady dostať čo najväčšie zadosťučinenie a nastúpiť na trón, ktorý uznáva celý nebeský vesmír ako kráľa svätých. Podujal sa na dielo spásy a pred nepadlými svetmi a nebeskou rodinou ukázal, že dielo, ktoré začal, je schopný dokončiť. Je to Kristus, kto dáva ľuďom milosť pokánia. Jeho zásluhy prijíma Otec v mene každej duše, ktorá pomôže vytvoriť Božiu rodinu. V deň konečného trestu a odmeny budú svätí aj hriešnici v ukrižovanom spoznávať sudcu všetkých živých. Každú korunu, ktorú dostanú svätí Najvyššieho, udelia Kristove ruky. Tie ruky, ktoré krutí kňazi a vládcovia odsúdili, aby boli pribité na kríž. On jediný môže dať mužom a ženám dar večného života. Mudrcom z východu, ktorí hľadali Krista, bolo dané znamenie na nebi. Pastierom, ktorí strážili svoje stáda, na betlehemských kopcoch sa zjavil zástup anjelov. Celé nebo rozoznalo Kristov príchod. Keď bol Kristus bičovaný krutými remeňmi, v súdnej sieni boli prítomní neviditeľní anjeli, ktorí mohli sotva zniesť ten pohľad. Nebeskí anjeli boli prítomní pri jeho smrti. Tma, ktorá pri jeho ukrižovaní zahalila zem, zakrývala spoločnosť mocných nebeských orgánov. Zem sa triasla pod nohami nebeského zástupu. Skaly sa roztrhli. 3 hodiny bola zem zahalená do nepreniknuteľnej tmy. Príroda svojim temným rúchom zakrývala utrpenie Božieho Syna. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.